Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokal. Solda bir köpek var. Naľavo je pes. Naľavo existuje nejaký pes, také dve slova. Oyuncu yönetmenin sanda. Oyuncu je herec. A teraz to bude zaujímavé. Herec je napravo od režiséra. Tu máme tú genitívnu konštrukciu. Yönetmenin. Yönetmen to je režisér. In genitívna koncovka. Vpravo je sa. Sanda. Potom privlastňovanie bude sai, potom tam je spojovacia hláska n a lokálna koncovka da. Takže herec, kde si herec? Herec je na pravej strane od režiséra. A dáme člen aj pri režisérovi. Evimiz batıda. Ev je dom, evimiz je náš dom. Batı je západ, batıda na západe. Náš dom je na západe. Zabudol som člen. Hastanenin kuzeyinde bir postane var. Opäť tu máme genitívnu konštrukciu. Hastane, nemocnica. Hastanenin, to je ten genitív. Kuzey je sever. Kuzeyi. To je to privlastňovanie. N, spojovacia hláska. Kuzeyinde. A D, lokál. Takže na sever od nemocnice sa nachádza poštový úrad. Je poštový úrad, nejaký poštový úrad na sever od nemocnice. Nesmiem zabudnúť na ten člen, na to často zabudám v angličtine. Sağında bir koyuş var. Sa je vpravo. Saim po mojej pravej strane. A da mojej pravej strane. Takže na mojej pravej strane existuje nejaký vták. Kim Türkiye'de? To je v Turecku. Keď máme nejaké osobné vlastné meno, tak lokálna koncovka nasleduje po apostrofe. Kto je v Turecku? Türkiye çok güzel. Turecko je veľmi pekné. Na slovičko pekné mám pripravené pekne krátke video. Güzel kadın. Cami Ayasofya'nın solunda. Cami je mešita. To si môžeme napísať. Mešita. A teraz opäť, myslím, že už po tretíkrát v tejto lekcii genitívna konštrukcia. Ayasofya, to je Hagia Sofia, známa mešita, ktorá sa teraz zmenila na skutočnú mešitu nedávno. Takže Hagia Sofia, privlastňovanie nin. Ľavá strana je sol. Privlastňovanie jeho ľavá strana solu. Spojovacia hláska n. A koncovka da, lokálna. Takže mešita je na ľavej strane od Hagia Sofie.
Takže je. Kde máme je? Na ľavú stranu. Uvidíme, či je to dobré. Je. Istanbul'da çok müze var. İstanbul'e je veľa muzeí. Ale dáme množné číslo. Veľa je. Je tu mám veľa. A tu je menu. Je tam veľa muzeí. Zabudol som na Istanbul. A čo je hneď na začiatku? Istanbul'da. Muzej sada. Ešte raz. Muzej sada. Muzeum je napravo. Ayasofya İstanbul'dadır. Hagia Sofia je v Istanbule. Malo by to byť v poriadku. İstanbul, Türkiye'nin kuzeybatısında. Opäť genitívna konštrukcia. Môžeme začať Istanbulom. Istanbul je. Vlastník tej genitívnej konštrukcii je Turecko. Preto má tu genitívnu koncovku nin. Türkiye'nin. A teraz máme to, čo vlastní, to je zloženina. Zložené podstatné meno. V turečtine zložené podstatné meno sa môže písať prekvapujúco aj oddelenie. Kuzey to je sever. Batı je západ. Musíme dať privlastňovaciu koncovku. Batı si. Spojovacia hláska n a v. Takže Istanbul je na severozápade Turecka. Eviniz batıda. Ev je dom, náš dom, batı západ, náš dom je na západe. İstanbul'da çok müze var. İstanbul'e je veľa muzeí. A som na konci.